aj napriek prikázanej 70-kilometrovej rýchlosti ďalšia dopravná nehoda. Na ceste prvej triedy číslo 65 medzi Hliníkom nad Hronom a Lehôtkou pod Brehmi vznikla v dopoludnejších hodinách kolízia troch vozidiel. Na vozovke vznikla kolízia troch osobných motorových vozidiel, pričom jedno skončilo mimo vozovky, to ťahalo aj prívesný vozík. Nachádzali sa tam tri osoby, z toho dve sa zranili. Účastníka nehody sme sa pýtali, ako zaregistroval spomínanú kolíziu. Zaregistroval som len to, ako pani narazila do môjho pravého boku a vlastne nič iné som nevidel, už iba potom spätnom zrkadle, ako letela von. Som rýchlo vystúpil z auta a bežal som za nimi, či sa dačo nestalo. Z Lehôtky pod Brehmi, Dana Koštová, Televízia 4.